Začínajú sa správy na programe radiotelevízie Stará Pazova. Dnes je 2. augusta. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes v Prohore Pčinskom privítal prezidenta Severného Macedónska Steva Pendarovského. Obaja prezidenti najskôr navštívili kláštor svätý Prochor Pčinský, kde položili veniec, po čom mali spoločné stretnutie. Pendarovský prišiel na pracovnú návštevu Srbska v deň, keď Severné Macedónsko oslavuje Ilinden, Deň republiky Severného Macedónska. Na prijatí delegácie zo Severného Macedónska boli aj ministriny Nikola Selaković a Bratislav Gašić. Predsednička vlády Anna Brnabičová prijala dnes novozvoleného veľvyslanca Bosny a Hercegoviny v Srbsku Aleksandra Vraneša a zaželala mu úspešný mandát. Pri tej príležitosti zhodnotila, že existuje veľký priestor na ďalšie zlepšenie spolupráce medzi oboma krajinami, najmä v oblasti ekonomiky, a zdôraznila význam realizácie spoločných infraštruktúrnych projektov, medzi ktoré patrí aj projekt výstavby diaľnice Belehrad-Sarajevo-Belehrad. V súvislosti s iniciatívou Otvorený Balkán Brnabičová povedala, že členstvo Bosny a Hercegoviny prispeje k inkluzívnosti tejto iniciatívy a ekonomickému zlepšeniu všetkých občanov regiónu. Účastníci rozhovoru sa zhodli, že budú spolupracovať na posilnení a zlepšení spolupráce medzi oboma krajinami vo všetkých oblastiach, ktoré sú pre obe strany dôležité. Včera večer sa začali trojdňové oslavy z príležitosti Dní obce Stará Pazova. Miestna oslava svätého Iliu od roku 2018 nadobudla lokálny ráz a iniciátorom usporiadania tohto podujatia je Ďorďo Radinovič, predseda obce. Podujatie je zaradené medzi 11 významných obecných podujatí a tohtoročné sa začalo včera oslavou domáceho patróna za prítomnosti početných zahraničných hostí a predstaviteľov tamojšieho spoločensko-politického, kultúrneho, cirkevného a vzdelávacieho života. Predseda obce Stará Pazova Ďorďo Radinovič zablahoželal všetkým svojim spoluobčanom k oslave Dní obce a podujatie svojou prítomnosťou poctili početní hostia, medzi ktorými boli aj delegácie bratských a priateľských obcí z Kosova a Metochie, Republiky Srbskej, Slovenska a Poľska, a to z miest, s ktorými má Stará Pazova dlhoročnú spoluprácu. Oslava pokračuje dnes večer, keď na Staropazovskom námestí doktora Zorana Džindiča vystúpi spevák Dženan Lončarevič a zajtra zaspieva Maria Šerifovič. Včera vstúpili do platnosti novely zákona o finančnej podpore rodinám s deťmi. Novely tohto zákona sú zamerané na podporu matiek podnikateliek, ktorých práva, pokiaľ ide o materskú dovolenku, sú teraz rovnaké ako práva pracujúcich matiek, vysvetlila ministerka starostlivosti o rodinu a demografiu Dária Kísičová. Zákonné zmeny, ako povedala, umožňujú otcom, manželom podnikateľiek využiť nárok na materskú dovolenku pri dovršení 3 mesiacov veku dieťaťa a podnikateľkám umožňuje čerpať materskú dovolenku 2 roky pri pôrode 3. a každého ďalšieho dieťaťa. Výbor pre poľnohospodárstvo, lesníctvo a vodné hospodárstvo odporúčil rezortnému ministerstvu, aby za podpory poľovníckych združení Srbska a Vojvodiny dostalo pod kontrolu diviaky a mangulice, ako aj iné opustené pôvodné druhy ich odstrelom a uzavretím do určitých rezervácií. Odporúčil, aby majitelia pôvodných druhov zaviedli kontrolu nad zvieratami na svojich majetkoch. Výbor sa zaoberal situáciou ohľadom afrického moru ošípaných a aby sa predišlo väčším škodám. Odporúčil zvýšenú kontrolu infikovaných oblastí, ktorá zahŕňa vozovky, kontrolu a dezinfekciu dopravných prostriedkov a osôb, ktoré sa nachádzajú v dopravných prostriedkoch alebo sa pohybujú cez infikované a kontaktné oblasti, uvádza sa vo oznámení. Na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov zverejnili výzvu na prihlásenie sa na 23. prehliadku solistov slovenskej ľudovej piesne cez nadlagie.
Našej kultúrnej verejnosti je známe, že toto podujatie vzniklo podľa vzoru stretnutia v Pivnickom poli, ktoré si tohto roku pripíše už 57. ročník. V Nadlaku sa však súteží v troch vekových kategóriách. 6 až 12 rokov, 13 až 18 a nad 18 rokov. Spomenutú prehliadku v Nadlaku usporiada Aradská oblasť Demokratického zväzu Slovákov a Čechov v Rumunsku, a to v dňoch 21. až 24. septembra bežného roku. Ako aj v uplynulých rokoch, organizátori pozývajú na prehliadku aj jedného alebo dvoch solistov z inštitúcií či spolkov z našej krajiny. Srbský tenista Dušan Lajović je eliminovaný už na štarte ATP turnaju v austrálskom meste Kitzbühel po tom, ako prehral od Číňana Zhizhen Zhanga výsledkom 2-0 v hre, ktorá trvala iba 1 hodinu a 3 minúty. Je to už po druhý krát v tejto sezóne, že Zhizhen eliminoval Lajoviča. Predtým mu Lajović kvôli zraneniu odovzdal zápas v prvom kole Roland Garrose. Podľa predpovede meteorológov, zajtra nás očakáva slnečné a výrazne teplejšie počasie. Zafúka slabý až mierny južný a juhovýchodný vietor. Minimálna teplota 22 stupňov, kým maximálna dnešná dosiahne 35 stupňov Celzia. A na dnešné správy by to bolo všetko. Znovu nás sledujte zajtra od 17. v rámci televízneho programu, a keď ide o náš rozhlasový, tak odporúčame, aby ste nás počúvali už od 16.30, lebo vtedy štartujú vaše pozdravy a gratulácie. Tešíme sa na to, kamarátenie.